každý deň v správach večer dojenci reaguj. V rámci sa strieľa, dojde tam Bratislavčanka. Človek si zapne večer televíziu, že si oddychne, celý deň sa stará o dvom a nikov, ne? A človek si to že v Gráci sa strieľa, v Gráci sa strieľa, došla bratislavská šačka, že prosím vás, že ochraňujte nás, viete, ako toto vyzerá, ne? Moment, check this out, ne? A teraz, že kam pôjdem? Z izby už nikam, ne? Hej, všimli ste si, že tu nemám radiátory? Stand up and never back down. Stand up. Ahoj, čau.